Toto je jediný hack, ktorý potrebuješ k tomu, aby si odmerala nechty správne. V prvom rade si priprav lepiacu pásku, najlepšia aj takáto papierová. Pásku si prelep cez svoje nechtové lôžko a poriadne označ okraje. Následne si tieto okraje označ perom a zopakuj tento krok pre všetkých 10 prstov. Meranie je pri objednávaní jeden z najdôležitejších krokov, preto sa uistí, že to robíš správne. Zlá veľkosť sa rovná, že ti nechty žiaľ nebudú držať a to určite nechceš. Ak už tento krok máš, tak ti odporúčam si zobrať nejaký papier alebo zošit a následne si tam tieto pásky polepiť. Túto vzdialenosť na páskach si už len stačí odmerať pravítkom a následne si tieto miery zapísať v milimetroch. Ja si to ešte vždy rada vypíšem zvlášť pre pravú aj ľavú ruku, aby som mala všetko pekne prehľadne. A máš hotovo, takto rýchlo a jednoducho máš správne odmerané nechty. Teraz už len stačí, ak pri objednávaní tieto miery zapíšete do kolónky s vlastnou veľkosťou, alebo ich porovnáte s našou veľkostnou tabuľkou a objednáte si podľa nej. Určite vám ale radšej odporúčam vybrať si vlastnú veľkosť, kedy vám príde set vyrobený priamo na mieru.